Srdečne vás pozdravujem, milí priatelia, volám sa Zdenko Gašperák, som New Way terapeut, chiropraktik a akupunkturista. V dnešnom videu uvidíte, ako si naprávam, respektíve ani nie naprávam, ale ako dám do poriadku oči, uši a hrdlo, keď mám bolestivé. To je veľmi zaujímavá záležitosť, ktorú som zaradil na koniec tých 14 videí o samonaprávaní a zatiaľ nemám v pláne točiť ďalšie. Takže nech sa páči, môžeme sa ísť na to pozrieť. Viackrát som sa vyjadroval k tomu, že som mal obrovské problémy s očami a bol som jednu chvíľu takmer slepý. Veľmi mi pomohlo na oči jednak zlepšenie zdravotného stavu celkového, pretože oči sú zrkadlom zdravotného stavu organizmu, ale aj napríklad cvičenie s očami. Cvičenie s očami sa venujú mnohí ľudia a je veľmi dôležité, ja si to naozaj myslím. U mňa, alebo mne najlepšie robí cvičiť s očami tak, že idem z boka na bok, respektíve guľam s očami tak, aby som išiel do maximálnych pozícií, do maximálnych možných smerov, to znamená hore, napravo, dole, naľavo, zase hore a na opačnú stranu. Môžu sa robiť vlnovky, môžu sa robiť všelijaké obrazce. Je dobre s očami aj ísť na vzdialenejší predmet a na koniec nosa. Vzdialenejší predmet, koniec nosa. Výborná vec a jedna z najlepších, ktoré mi veľmi pomohli, pretože mal som okrem zjazvenej rohovky aj šedý zákal, mal som tzv. Belmo na buľvách. Výborné je masírovanie očných buliev. To znamená, zavrú sa oči a jemným tlakom cez zavreté viečka si masírujem spodok, masírujem si bok, masírujem si vrch očí tak, že pozerám sa smerom dolu, mám zavreté oči, pozerám sa dolu a masírujem si očné buľvy. Toto si robím každý deň, aj viackrát denne, veľa mesiacov, doslova roky a veľmi mi to pomohlo dať sa do poriadku. Keď je problém s uchom, je zaľahnuté, alebo mám pocit, že niečo mi s ním treba robiť, tak okrem klasickej masáže, ktorú všetci poznáte, a takého vyťahovania, nejakého uvoľňovania ušnice, je ešte jeden špeciálny prípad, alebo špeciálny spôsob, kedy sa chytí za ušný lalôčik, potiahne sa to tak, aby som ten ťah cítil v hĺbke ucha. A keď ho cítim a je to dostatočne potiahnuté, tak takto s tým myknem. Zvykne tam prasknúť a mal som viac prípadov, kedy prešlo zaľahnutie v uchu a mal som viac prípadov, kedy prešlo vertigo, to znamená točenie hlavy. Keď mám problém s hrdlom alebo niečo si potrebujem urobiť, tak môžem si vlastne urobiť tieto veci. Respektíve zvyknem si robiť tieto veci. Masírovať si lymfatické uzliny. To sa robí tak, že si tu pod čelusťou idem do hĺbky a tu vlastne mal som v začiatku také hrče bolestivé, tu si to takto rozmasírujem a to mi robí veľmi dobre. Potom, čo si ešte robím, keď ma bolí hrdlo, pred pár dňami som vypil niečo studené a začalo ma bolieť hrdlo v oblasti mandlí, tak idem, tu sa mi vlastne zatáča čelusť a trošku pod ňou idem do hĺbky a tu sa dostanem ku mandliam, takto tu. A v tej veľkej hĺbke si masírujem to bolestivé miesto. Toto je veľmi úžasná, priam zázračná vec na bolesť hrdla. Vrele to odporúčam každému. Mal som veľmi zaujímavý prípad alebo zážitok s mojou kamarátkou. Stretli sme ju na ulici a pýtame sa jej, kde ide. A hovorí, idem ku lekárke, lebo ma bolí hrdlo. Napravil som jej to, uvoľnil som jej to a vraví, už ma to nebolí, idem domov. Tak to bolo taká zaujímavá vec. Čo si ešte môžem urobiť, alebo čo robím aj na terapiách, je, že
dvíham jazylku. Jazylka je tu a niekedy je tzv. Knedlík v krku, ako keby sa vám niečo dostalo do hrdla a nemôžete to prehltnúť. Takže buď sa tá jazylka takto vyťahuje a vyslobodzuje, alebo ju celú vytlačím smerom dohora. Výborná vec na krku je ešte masírovací štítnu žlázu. To sa robí tak, že si chytím takto širokú dlaň, respektíve s dlaňou, s prstami si to takto masírujem smerom do dola a vytláčam smerom ku kľúčnej kosti. Z jednej strany, z druhej strany. Výborná vec, ktorú odporúčam každému, kto má problémy so štítnou žlázou. Ďakujem za vašu láskavú pozornosť, milí priatelia. Takže toto bolo posledné zo 14 videí o samonaprávaní. Ja dúfam, že ste nazreli do sveta samonaprávania a priučili ste sa niečomu novému. Videli ste alebo vidíte, že sa to dá urobiť aj sebe samému. Niekto na to nabral odvahu, niekto nie, niekto sa toho bojí. A je to na každom, že ako k tomu pristupuje. Viackrát som vás upozorňoval, že je to pomerne riziková záležitosť, ale zase keď sa to podarí, človek si naozaj môže zachrániť dôstojný život. Ako príklad môžem uviesť jeden veľmi vtipný zážitok, vtipný pre nás, ale nie pre neho. Ako si to ten človek sám napravil podľa videa našeho. Keď prišiel ku nám na terapii, hovorí, že kopla ma krava. Kopla ho krava do stehna a vyhodilo mu to bedrový klop tak, že nemohol chodiť. A on si to podľa videa napravil a 80% to bolo hneď lepšie. Takže som rád, že to je niekomu na prospech. Takže dávajte si veľký pozor, majte sa krásne a veľa šťastia na vašej ceste ku zdraviu vám prajem, milí priatelia. S úctou, váš Zdenko. Prieť o nejaký roh. Dám si tú palicu zhruba. Tlačím niekde tu. Zatlačením doviem. Do každej strany.